Dobrý deň, ja som Marek Domes, som hovorca petičného výboru a dovolte mi, aby som vás dnes v mene petičného výboru oboznámil s výsledkami našej iniciatívy, ale ešte predtým však považujem za nevyhnutné začať touto výzvou. Žiadame vedenie mesta Trnava, aby sa verejne ospravedlnilo nám, členom petičného výboru. Na oficiálnych stránkach mesta a oficiálnych profiloch na sociálnych sieťach sa snažili spochybniť petíciu, a to aj poškodzovaním nášho dobrého mena. Označili nás za skupinku s netransparentným financovaním, manipulátorov verejnej mienky. Petíciu označili nepravdivo za politickú aktivitu, pričom ju neinicialovala žiadna politická strana ani nebola signatárom tejto petície. Mesto úmyselne klamalo, keď uviedlo, že petícia je namierená proti dostupnému a kvalitnému bývaniu v Trnave, pričom od začiatku deklarujeme, že sme za rozvoj dostupného bývania a to sme uviedli aj na prvej tlačovke, ktorá bola pri začiatku petícií. Žiadame teda, aby články a statusy a komentáre s týmto obsahom alebo odkazmi na tento odkaz boli odstránené a zmázané. Žiadame mesto Trnava, aby za dané nepravdivé výroky a osobné ataky uverejnilo verejné ospravedlnenie, ktoré bude zverejnené na webe mesta a sociálnych sieťach minimálne 48 hodín. Sme totiž presvedčení, že takáto komunikácia nepatrí na oficiálne komunikačné kanály mesta. Nie je to prvýkrát, čo sa takýto štýl komunikácie objavil na stránkach mesta. Sme presvedčení, že komunikácia mesta má byť vecná, nie osobná. A nie útočná, očierňujúca a už vôbec nemá klamať alebo zavádzať. Tento tón komunikácie zo strany samosprávy považujeme za nepriateľný a dehonestujúci. Mesto má slúžiť svojim občanom, nie sa im vysmievať alebo ich zosmiešňovať, keď si dovolia nesúhlasiť. To je základný predpoklad na dialog. Preto spolu s petíciou podáme aj oficiálnu žiadosť o ospravedlnenie adresovanú pani prednostke a žiadosť kontrolórke mesta, aby takýto postup komunikácie mesta preverila a navrhla opatrenia, aby sa už tak v budúcnosti nedialo.